zapálime si jednu sviečku a pri nej vám poviem jednu príhodu, jeden príbeh, ktorý mi rozprával môj otec, keď bol mladý, keď vyrastal vlastne. Dobre, čaute ľudia, moje meno je Adam a na YouTube si vravím Deadly. A iste viete, skoro všetci, že sa zaoberám paranormálnymi javmi, záhadami, duchárinou a týmito vecmi už nejaký ten rok. Prešiel som si dosť kadejakými zážitkami v tejto sfére a chcel by som mať porozprávať príbeh, ktorý je od môjho otca, ktorý je strašidelný, ale zároveň aj trošku humorný a aj smutný. Takže poďme si ho teda povedať. Mohol mať môj otec zhruba takých 13 rokov, 15 rokov a rozprávali mu vlastne starší ľudia, starší ujovia z dediny historku, ktorá sa zakladala na tom, že ako sa jeden pán, ktorý bol v jednej stávke s ďalšími chlapmi, ako sa vystrašil na smrť pod pojmom ducha, alebo ako to teda mám nazvať. Takže začneme. Bol istý večer, taký ten všeobecný večer, asi bol piatok alebo sobota, bolo po robote a chlapi si sadli do krčmy na pivo. Ako popíjali, tak si dali stávku, že ten, kto zoberie ťažký drevený kríž, ktorý sa dáva na hroby, kedy si to boli asi také ťažšie kríže, o polnoci v daždi, bez svetel, ak pôjde na cintorín a ten kríž zatlčie do hrobu a príde naspäť, tak mu dajú takých 5 litrov slivovice domácej. Tak nejak sa tak stavili a mali tam určiť nejakú hru proste, že niekto to prehral a ten, kto prehrá, tak musí ísť do toho cintorína. Tak na jedného chlapa to padlo a išiel teda. V tej dobe sa zvykli nosiť také dlhé kožené kabáty. Pršalo, mal klobúk, dlhý ťažký kabát a zobral ten kríž. Alebo ten kríž bol vyrobený, ja neviem, ale ten kríž bol veľmi ťažký. Že ide vlastne zabiť do zeme ten kríž. Samozrejme bol odvážny, veľký, statný chlap a asi najväčšiu rolu tam hral ten alkohol, myslím, alebo neviem. Ale ako zobral ten kríž a nejako tam snažil sa zabiť do zeme, nakoľko mal ten dlhý kožený kabát, tak on si ho pricvikol. No a on vlastne si myslel, že ho ťahá mŕtvy do zeme, že teda ten čerstvo pochovaný človek, že ho ťahá a on vlastne tam ostal, áno. Ostal tam v takom zmysle, že dostal infarkt alebo nejakú mozgovú príhodu, proste od strachu umrel, doslova. Čo je nepríjemný zážitok, keď sa niečo také, ani to neviem vlastne k ničomu prirovnať. No a chlapi ho tam samozrejme čakali a nejaká pani, nejaká tetuška, keď išla ráno do cintorína na ďalší deň, tak zbadala tam vlastne muža, ktorý ležal na hrobe a bol vlastne pri tom kríži, že mal ten kabát stiahnutý. Takže keď to išla potom povedať do dediny starostovi a tak, tak vlastne vysvetlo, že pricvikol si kabát a umrel od strachu, čo? Není až taká príjemná vec, vrajím, ale je to taká história, ktorý rozprával môj otec a chcel som ho povedať. Čo sa týka vlastne paranormálnych javov, záhad a duchov, tak chcel by som spomenúť skupinu na Facebooku, túto, ktorá sa volá Duchové záhady a vše kolem. Na tejto skupine nájdete obrovské množstvo príspevkov týkajúce sa paranormálnych javov, záhad, duchárine a tak ďalej. A je tu jeden aktívny člen, dáva príspevky na túto tematiku, čo sú veľmi super, ak sledujem to. Sú tam ľudia, ktorí postujú svoje osobné príspevky a tak ďalej, takže určite poďte do tejto skupiny, pozrite si ju, navštívte ju, stojí za pozrite určite.
má okolo 12 800 členov, čo je myslím, že dosť. Takže tu môžete pozrieť, ako vyzerá ten paranormálny svet a tak ďalej. Potom ďalej, čo by som vám chcel ešte ukázať, akú skupinu tu na tejto scéne máme. Tak je táto skupina, duchové histórie, psychológia, záhady, znakové jazyka v Českej republike Slovensku. Ja sú tiež fajn ľudia s fajn príspevkami. Ak sa chcete niečo paranormálne zistiť, tiež poďte sem do tejto skupiny a pozrite sa, ako to tam vyzerá. Ďalej trebárs. Je tu ešte skupina paranormálne jevy, duchové a nadprirodzeno, ktorá má okolo 22 200 členov a tiež sa zaoberá týmito javmi na tému paranormál, duchári, na záhady a tak ďalej. Takže určite aj sem poďte pozrieť. A je toho dosť, čo by ste mohli takto nájsť na Facebooku. Dobre ľudia, toto bude asi všetko, čo som vám chcel povedať v tomto videu. Vám ďakujem za zhľadnutie. Ak sa vám táto tvorba páči a chcete vidieť aj nejaké viac strašidelné príbehy aj z môjho osobného života trebárs, tak dajte mi like a odber. Ja vám prajem pekný temný večer a majte sa krásne.